Takže čaute ľudia. Toto video je vlastne o tom, že som vám chcel poďakovať na mojom kanálu, že má už 38 pozretí a 2 odbery. Chcel som vám vlastne poďakovať za 38 videní a 2 odberateľov. Ďakujem, vlastne začal som iba teraz novú kariéru na YouTube a už mám 2 odberateľov a 38 pozretí, tak by som vám chcel za to poďakovať. Veľmi vám ďakujem za odbery, lajky a pozretí. No, dúfam, že si pozriete aj toto video. Keď hej, tak dobre, prosím ma ďalej odberajte, lajkujte ma a ahoj, ľúčim.